Ahojte, vítam vás pri tomto videu. Toto video dneska natáčam a dneska vydám hore, keď budem mať čas. Mám tu házošínu, taký mini. Ospravedlňujem sa za to, že ako vyzerám, len predtým som došla zo školy domov. Prepáčte, že to je také rozťahnuté. Už aj moja mama si niečo objemila. Ešte moje sestre, takže už to rozbalili. No ako prvú vec, to máme, objednala som si mimochodom aj nechty, takže ako do nechty tu máme takéto s mošvičkou. Sú docela krátke a to je dobré, lebo poďte si so mnou nechty. Tieto sú veľmi pekné. Veľmi sú pekné podľa mňa. Nebudem ich teraz celé otvárať, prosím vás, takže prepáčte, ale teraz nie, lebo nemám tu teraz čas. Musím si potom ešte aj pripraviť trošku takže teraz sa ponáhľam trošku. Tak ešte sa, neviem. To nebudeme riešiť teraz, lebo ako to vec mám. Dobre, to je jedno. Tu mám ďalšie nechty, ktoré sú veľmi pekné tiež. Veľmi sa mi páčia, preto som si aj kúpila. A nám to budeme ešte. Wow, tieto sú také pekné, že nebudem ich chcela vyberať, lebo ťažko sa mi to potom dáva. Dnuka. Dobre, máme. Budem tam, ak myslím, že to je nechty. Áno, dve nechty. Ešte. No. Mám takéto nechty, takéto veľmi sú pekné tiež tieto. Akože som zatiaľ veľmi spokojná inak. To mám otvoriť. No, tak vlastne neviem. To sú tiež veľmi pekné. Inak chcem vyskúšať, že aké to je. Toto je veľmi pekné. Tak, toto je strašne pekné. Inak také mini. Ja som zatiaľ veľmi spokojná, takže to fakt, no, prišla mama. No. Mám tu ešte posledné nechty a potom ešte tam mám dve veci. Tieto sú hlavne nechty Hello Kitty. Mne sa veľmi páči Hello Kitty, to je moja obľúbená si. Ja to mám veľmi rád. To ešte vždy. Toto je podľa mňa neviem, ktorý prst, ale tieto sú také pekné. Tieto mi budú veľké docela. Ale sú pekne krátke. To som spokojná za to. Ty kokos, to je také zlaté. Ty vole, toto je veľmi pekné. Dobre, tak toto už odložím a ešte mám dve veci, ktoré sú tiež také malé. No a aj také sú dobré. Jedna vec, neviem čo je, to som mala tak random dala do košíka. Neviem čo to je inak. Tie vlasy sú troška divné. To je takáto vec, počkajte. Neviem čo to je inak, takže neviem čo to je. Neviem čo to je. Niečo Hello Kitty. Strašne to smrdí, ale je to veľmi pekné. Takže áno. No zase mi kopla mama. No a takže takto to vyzerá. Strašne to je cute a ideme na poslednú vec. Čo sa mi tak páči inak. Ale sú okuliare, lebo ako ja som už dávno že mala okuliare prekrásne. To sú také čierne.
troška veľké sú. Neviem, ale ideme to vyskúšať. Mne sa to spáčia. Idem to vyskúšať. Takže ja si nemyslím, že sa mi hodia. Sú mi troška veľké, ale nevadí. To sú len tak pre krásu. Neviem. Ako ja neveľmi nosím okuliare. Ja som mala aj dioptrické, ale tie mi dali na nič, lebo mi nepomáhali. A mám dobrý zrak. No a takže toto je všetko za dnešné toto video. A ak ste si pozreli toto celé video, to celé dlhé, ďakujem vám veľmi pekne a dúfam, že ešte niekedy urobím takýto haul, ak nezabudnem. Tak ahojte.